Niekedy život prinesie okamihy, kedy sa človek musí rozhodnúť. Niekedy sa však cíti natoľko sám, že prehliada veci ostatné. Život nám dáva krídla, no tí slabší majú iba krídla motýľa. Priprav sa na cestu, novú a rovnú, to ešte nevieš, že má tvar kruhu. Chod stále za srdcom, nemôžeš uhnúť, máš možnosť jedinú, nejakú druhú. Nasyť sa morom, slnko ťa zapáli, za tebou hučí padanie skál, nesmieš sa zastaviť, démoni a diabli číhajú v zálohe, chystajú bál. Leď stále za vetrom, ten ti dá krídla. Pomiluj slobodu, mal si jej dosť? Bolesť prestaň, nenávisť zmizla. Mosty sú spálené, dúha je most. Blížiš sa k cieľu, čím ďalej tým bližšie. Čaká ťa zrkadlo, z hlbín sa vynára. Vrátiš sa tam, odkiaľ si prišiel. Priprav sa na cestu. Novú a rovnú. Môže to byť ešte krajšie. Navždy budeme spolu. Iba ja a ty. Nikto ťa neopustí. Iba ja a ty. Bola to láska. Sklamanie. Čo to s tebou je? Takže to teraz bude takéto? Ako takéto? Peter, veď vidím, že niečo nie je v poriadku. Ja nemôžem. Urobila som niečo zle? Zuzka, ja neviem, ako ti to mám povedať. Ja neviem, čo by sme mali urobiť. Ako to myslíš? Čo by sme mali robiť? Je to moja chyba. Čo je tvoja chyba? Peter, povedz mi, čo vlastne chceš. No dobre. Tak mi povedz, čo by sme mali robiť. Ale ja neviem. Ja neviem? To má byť odpoveď? Tak v prvom rade toto nie je len o mne. Aha. Takže to nie je len o tebe. No. Zuzka, ty si strašne domýšľaš. Ja... Nevieš za nič zobrať zodpovednosť. Stále hovoríš niečo o zmene, ale ty to nikdy neurobíš. Ale... Ale... Ja... Žiadne ale. Zlatko. Je koniec. Ty to vieš. Tak toto ďalej nepôjde. Je mi to ľúto. Peter! S Bohom, Zuzka. Čo je na nej lepšie? Čo má ona? Čo ja nie?
Prečo? Je jazda krajšia? Je lepšia? Má niečo, čo ja nemám? Prečo? Prečo? Stretli ste sa v tomto chráme, aby ste tu uzavreli sviatostný manželský zväzok. Preto sa ťa, Peter, pýtam, berieš si Luciu za svoju manželku? Áno. Lucia, berieš si Petra za svojho manžela? Áno. Peter, sľubuješ pred všemohúcim Bohom, že jej budeš verný manželom, že ju nikdy neopustíš ani v šťastí, ani v nešťastí, ani v zdraví, ani v chorobe. A že ju budeš milovať a ctiť po všetky dni svojho života. Lucia, sľubuješ pred všemohúcim Bohom, že mu budeš vernou manželkou, že ho nikdy neopustíš ani v šťastí, ani v nešťastí, ani v zdraví, ani v chorobe. A že ho budeš milovať a ctiť po všetky dni svojho života. A týmto vás vyhlasujem za manželku. Púšťam ti. Výčitka nasleduje predsudok. Nikdy nevieš, kto má dušu jemnejšiu ako krídla motýľa.